Ahojte, tak dnes mi prišli ďalšie produkty od značky Dr. Lucullus. Dala by som do pozornosti najmä tento výživový doplnok podpora zraku, pretože tí, čo ma poznáte, viete veľmi dobre, že naozaj som slepá, takže hádam pomôže, aspoň trošku. Potom je tu kapucínka, o tomto vám tiež poviem inokedy. A potom mám tu produkt MSM Organosulfur. Keď som si začala čítať, na čo to je dobré a tak som si povedala, že pre mňa je veľmi dobrá voľba, pretože tým, že ma to rameno stále bolí, tak som si povedala, že to vyskúšam. Má to vplyv na mobilitu a zdravie klbov, na energiu a vitalitu, má to protizápalové účinky, čiže ja neviem, či tam nemám nejaký zápal náhodou v tom ramene. Má to vplyv na zdravie vlasov a pokožky, takže všetko super. Takže idem skúšať a dám vedieť, ako to ide.